Zdravím pri ďalšom videu, alebo teda rovno aj sérii videí. Toto bude prvé a tieto videá budú o brúsení nožov. Aj budeme dneska brúsiť túto Teskomu, je to nejaká nereska, je to také blato. Potom budeme brúsiť tento nôž. Ten som vyrábal, je to ocel K720. Ďalej budeme brúsiť tento nôž, to je už nejaká lepšia ocel. A je to značka Pyrex. Potom budeme brúsiť tento nôž, je to nejaký lacný kandár. Taký pracant, nazvime to. Ostrie príliš dobre nedrží, ale službu si plní poctivo. Puzdro není originál kandár, puzdro som si robil. Tak, k tomu brúseniu je otázka, veľká otázka, či ideme brúsiť fazetu, alebo ideme robiť celý výbrus. Hej, čo to je fazeta výbrus? Fazeta je toto tenké na konci. Toto je fazeta. A výbrus je toto celé. Hej, ten uhol, kde nám začína vlastne uhol od oceli, to je výbrus. Tu nám máme fazetu takú malinkú, tuto na krajičku. Tuto na krajičku. A výbrus je toto celé, hej, tento šliapok tu. Tuto máme výbrus a fazetu zase na konci. A tuto myslím, že som to brúsil a je tu už taká mikrofazetka. Neviem, či to tam bude vidieť podľa toho, ako sa ten už leskne. A toto je zase výbrus, hej, výbrus bežne by sme si nemali brúsiť. Pretože tým pádom meníme geometriu noža. Vlastne ten výbrus je tam na to, ten nám určuje, na čo konkrétne je ten nôž postavený. Tuto je dutý výbrus, neviem, či to takto bude vidieť. Aj tento nôž nám vlastne ľahko preniká do materiálu. Toto je konkrétne teda robený na šúpanie zeleniny, ale ono je to jedno, dá sa s ním krájať čokoľvek, je vhodný na krájanie. Toto je V-čkový výbrus, ten je tiež vhodný na krájanie. Toto má tiež dutý výbrus, taký dosť jemný, ale má. Toto má tiež V-čko. A samozrejme ďalšia vec, ktorá nám určuje, na čo sa ten nôž dá používať, je uhol toho samotného výbrusu a tým pádom, či sa to dá použiť na sekanie. Tento nôž sa dá používať aj na sekanie, ten má ten výbrus pod väčším uhlom, takže s týmto sa dá sekať. Teoreticky aj s týmto by sa dalo sekať, ten nôž by to vydržal, ale je veľmi malý na to, aby sa s ním dalo sekať. A tieto nejsú vhodné. Takže to by bolo k tomu a my si teda budeme brúsiť fazetky. A každý z nás, ktorý má doma nejaký ostrý predmet, by mal mať niečo, s čím je schopný sa o ten predmet starať, čiže nejakú brúsku, nejaké brusivo, či už je to kotúčová brúska, alebo je to pásová brúska, alebo je to kameň na obťahovanie, alebo ja neviem, karbobrúska, priama brúska, aj so všetkým možným sa dá brúsiť a vlastne predvedieme si, s čím všetkým sa dá brúsiť. Bude to takéto video a v každom videu budeme brúsiť iným spôsobom. Poďme na ten prvý nôž a to bude táto nereska a nabrúsime si to na kotúčovej brúske. Budeme vlastne len ťahovať, budeme to ťahať, hej.
nám sa tu spraví tzv. Ihla. Čiže nám sa to ostrie vlastne ohne do jednej strany. Tá ihla by sa mala brúsiť. Pokiaľ nezmizne, na tomto noži teda nezmizne, a pokiaľ máme nejaký nekvalitný nôž, tak ju vieme zraziť napríklad tým, že potiahneme cez drevo. Týmto vlastne zrazíme tú ihlu a ostane nám len ostrie toho noža. Tak poďme na to. Neviem, či to tam je vidieť, ale sú tam tie otrepy, hej, takže ja to prejdem teraz cez drevo a už tam otrepy nejsú. Toto je prvý štýl brúsenia, hej. Potom tu máme pásovú brúsku. Toto bol druhý typ brúsenia a teraz čo k tomu na týchto dvoch typoch, na pasovej brúske alebo na kotúčovej brúske, si vieme si obnoviť ten výbrus, až pokiaľ teda nezbrúsime samotný nôž. Takže si vieme na tomto aj zachovávať geometriu ostria docela jednoducho. Tiež samozrejme treba dávať pozor, ten materiál sa prehrieva. A na to tu máme samozrejme nachystanú vodu. A my teraz prejdeme k tretej variante brúsenia nožov, a to je kameň.